Ahojte, opäť vás vítam na našej hodine jógy. Som rada, že ste si opäť našli čas zacvičiť si so mnou. Dnes si dáme jógu pre zdravý chrbát. Veď koho z nás aspoň raz netrápila bolesť chrbta? Nech to má príčinu akúkoľvek, vyskúšajte si túto pomalú a jemnú lekciu jógy, lebo všetky veľké veci sa dejú za pomoci malých detailov. A teraz sa pohodlne usadíme a môžeme začať. Na začiatok sa posadíme do tureckého sedu, ruky položíme na kolená, či už dlaňami hore, alebo sa nimi chytíme za kolená, ako vám je to príjemné, hlavne, aby ste sa pri tom cítili dobre. A našu chrbticu vytiahneme dohora. Kolená ťaháme dole, zadok máme pevne položený na zemi. Cíťte svoje kosti pevne položené na zemi. Bedrovú aj hrudníkovú časť chrbtice máme krásne vystretú. Pomaly, hlboko dýchame. Veľký, hlboký nádych. A s výdychom zabudnite na svoj celý dnešný deň. Viem, občas to býva veľmi ťažké vypustiť všetky svoje myšlienky z hlavy, ale práve preto sa skúste zamorať na svoj dých a sústrediť sa len na to, ako dýchate. Ako sa vám brúško nafúkuje a sfúkuje, ako sa vám všetok čerstvý vzduch rozlieva po tele, zásobuje naše unavené svaly, ako okysličuje náš mozog a všetky funkcie nášho tela môžu fungovať správne. Ak cítite nejakú bolesť, či už fyzickú alebo emočnú, zavrite oči a zamerajte sa na toto miesto. Hlboko doň dýchajte, hlboký nádych a s výdychom cíťte, ako sa napätie v tomto mieste uvoľňuje. Nezabúdajte chrbát stále držať rovno. Predstavte si tú imaginárnu šnúrku, ktorá vás v strede hlavy ťahá dohora. Ale zadok máme stále pevne položený na zemi. Otočíme naše pravé ucho k pravému ramenu. Natiahneme krčné svaly, otočíme hlavu do druhej strany, môžeme robiť kolečka do jednej strany, do druhej strany. Nezabúdajte, pri záklone najprv krk natiahneme a potom hlavu zakloníme. Naša krčná chrbtica má prirodzené zakrivenie, tak ho rešpektujte. Riaďte sa heslom, najpomalší vyhráva. Precíťte každý jeden sval, poriadne ich ponaťahujte, uvoľnite všetky blokády, napätie v krčnej chrbtici, v ramenách, nechajte sa viesť vlastným telom, pozorne ho počúvajte a sústreďte sa naň. Naučte sa počúvať reč svojho tela a ono vám samo povie, čo potrebuje. Ak sa naučíte počúvať svoje telo, svoju myseľ, zlepší sa tým či už váš osobný alebo profesijný život, naučíte sa lepšie zvládať stres, riešiť problémy, budete zdravší a potom budete chodiť už iba s úsmevom na perách. S veľkým nádychom obe ramená zdvihneme čo najvyššie k ušiam a s veľkým výdychom ich necháme padnúť. Niekoľkokrát zopakujeme, s nádychom pritiahneme a s výdychom uvoľníme. A teraz budeme robiť kolečká ramenami. Kolečka dozadu,
Lopatky sa snažíme dostať čo najbližšie k sebe. Zahrajeme naše ramenné kĺby a rotáciu vymeníme. Krúžime ramenami dopredu. Lopatky sa snažíme dostať čo najďalej od seba. Odťahujeme ich od chrbtice. Ruky natiahneme pred hrudníkom. Hlavu spustíme medzi ruky. Hrudník zatlačíme dozadu a ruky ťaháme dopredu. Naťahujeme celú hornú časť našej chrbtice. S každým výdychom pretlačte hrudník viac dozadu. Uvoľníme. Ruky spojíme za chrbtom, hlavu zakloníme, ruky a ramená ťaháme dole, hlavu a krk vyťahujeme dohora. Hrudník prepneme dopredu, naťahujeme naše krčné svaly, ramená, otvárame hrudník, vynikajúci cvik na pevné a pekné prsia. Uvoľníme. A teraz budeme robiť rotáciu v sede. Pravou rukou sa chytíme za ľavé koleno a v driekovej časti sa otočíme. Kolená ťaháme dole, zadok máme pevne položený, panva smeruje dopredu a s každým výdychom sa otáčame o čosi viacej. Ráta sa každý 1 mm. Uvoľníme. Strany vymeníme. Otočíme sa do opačnej strany. Chrbát máme stále natiahnutý. Hlavu otáčame za ramenom. Nezabúdajte dýchať. Správnym dýchaním budete robiť pokroky rýchlejšie. Uvoľníme. Ruky natiahneme dopredu. Ak to pre vás nie je moc zložité, hlavu položíme na zem. Môžete použiť vankúš alebo jogové kocky, na ktoré sa položíte, alebo len krôčik po krôčku naťahujte chrbticu. Môžete si pomôcť hrudnými svalmi. Ak zatneme svaly na hrudníku, môžeme uvoľniť naše lopatkové svaly. Sval musíme najprv uvoľniť a až potom natiahnuť. Nikdy nenaťahujte zatnutý sval, mohli by ste ho poškodiť. Urobíme rukami krôčik doprava a naťahujeme naše bočné svaly. Nie je dôležité, aby ste sa natiahli čo najviac. Podstatné je, aby ste sa pri cvikoch naučili správne dýchať. Flexibilitu a silu získame omnoho rýchlejšie, keď správne dýchame. Strany vymeníme, rukami prekráčame na ľavú stranu a natiahneme svaly na opačnej strane. Zadok máme stále pevne položený na zemi. Trocha si oddychneme po našom uponáhľanom dni. Urobíme niečo pre seba, pre krajší zajtrajšok. Nezabudnite mi písať, čo ste už na sebe spozorovali, ktoré výhody jógy ste už objavili a ako jóga pôsobí na váš každodenný život. Veľmi rada si prečítam vaše skúsenosti a názory, tak na mňa pohodne nezabudnite a napíšte mi. Vrátime sa na stred a pomaličky sa posadíme.
S veľkým nádychom ruky vzpažíme, s výdychom do pozície modlitby. Ešte niekoľkokrát sa zhlboka nadýchneme a vydýchneme. Nohy vystrieme pred sebou, ponaťahujeme naše svaly, rozhýbeme členky, môžeme nimi pokrúžiť alebo len ponaťahovať dopredu a dozadu, kolená môžeme pokrčiť alebo vystrieť, čokoľvek, čo cítite, že práve v tejto chvíli potrebujete, urobte to. Pravú nohu pokrčíme, natiahneme náš hrudník čo najbližšie k nohe. Priťahujeme najprv naše brucho k nohe a až potom hrudník. Neťahajte iba hlavu, ale celý trup. Natiahnite hlavne spodnú časť chrbtice. Aj pri tomto cviku nezabudnite mi napísať, ktorý sval naťahujete najviac, kde to najviac ťahá, či sú to svaly na nohe alebo na chrbte. Ak si viete rukami chytiť chodidlo, môžete si urobiť jemnú masáž chodidla, doprajte mu zaslúženú relaxáciu. Masáž robte hlavne zo spodnej časti chodidla, z vrchnej si dávajte veľký pozor a moc netlačte. Nachádza sa tam náš lymfatický systém a jemné kostičky. Ak vás náhodou bolieva hlava, nevynechajte prsty. Posadíme sa, pravú nohu prekrížime cez ľavú a v driekovej časti chrbticu vytočíme. Hlavu otočíme za ramenom a dýchame. S každým výdychom sa o milimetríky posúvame. Uvoľníme a nohy vymeníme. Pravú nohu vystrieme a ľavú pokrčíme. Veľký nádych a s výdychom sa natiahneme k pravej nohe. Nezabúdajte na to, že ak sval chcete natiahnuť, najprv ho musíte uvoľniť. Nájdite mu začiatok a koniec a ťahajte ich do opačných smerov. Ako by sme naťahovali nejakú pružinu, tiež ju musíme chytiť na oboch koncoch a natiahnuť. Mnohé naše poznatky z fyziky sa dajú aplikovať aj v joge. A nezabudnite mi to napísať, ktoré fyzikálne javy dokážeme aplikovať v joge. Budem sa tešiť. Kým ponaťahujeme naše svaly, poviem vám niečo o uzemňovaní energie. Je veľmi dôležité pri joge sa naučiť uzemniť svoju energiu. Ako človek žijeme stále na zemi a sme v neustálom spojení so zemskou energiou. Sama zemská príťažlivosť zabraňuje, aby sme sa od zeme odpútali a vznášali sa vo voľnom priestore. V dnešnej dobe je už všetko riadené hlavou, myšlienkami a rozumom a preto je veľmi dôležité uvedomiť si náš kontakt so zemou. Otvorením našich spodných čakier,
Upevňujeme naše korene so zemou. Toto zakorenenie určuje naše momentálne pocity, ako sa na zemi cítime, či máme svoje miesto. A toto zakorenenie nám dáva odpoveď na otázku, čo je našim cieľom na zemi. S veľkým nádychom sa opäť posadíme, pravú nohu prekrížime cez ľavú a trup vytočíme do bočnej rotácie. Cíte, ako sa nám spodné čakry otvárajú a vytvárajú puto so zemou. Uvoľníme, obidve nohy natiahneme, hlboký nádych a s výdychom sa predkloníme, hrudník pritiahneme ku kolenám a dýchame. Ak ste ešte nemali dosť, chodidlá opäť pomasírujeme a naťahujeme chrbticu, nohy. Ak sa nepredkloníte úplne, je to v poriadku, len sa chyťte za členky alebo len za kolená. Trpezlivosť úspech prináša. Opäť sa posadíme, nadýchneme a dáme sa na 4. A precvičíme si mačací chrbát. Táto pozícia nám vynikajúco pomáha mobilizovať chrbticu, pomáha nám pochopiť význam pohybu stavec po stavci a podporuje správne držanie tela. Ramená zatlačíme čo najďalej od uší a lopatky tlačíme k sebe. Vydýchneme všetok vzduch z plúc, sťahujeme pritom rebrá ako harmoniku, poriadne pritlačíme pupok k chrbtici, panvu podsadíme a precítime stavec po stavci. Špičky spojíme, kolená roztiahneme a náš trup položíme do priestoru medzi nimi. Pozícia dieťaťa. Ruky naťahujeme pred sebou a hrudník sa snažíme dostať čo najbližšie k zemi. Ak si nedosadnete na päty, kľudne použite vankúš alebo jogové kocky. Hlboko dýchame. Ramená stále držíme čo najďalej od uší, lopatky priťahujeme k sebe, čelo oprieme o zem a vnímame, ako sa nám naše tretie oko otvára a sústredene doň dýchame. Otvorením 6. čakry dovršujeme vedomé vnímanie bytia. Je to sídlo najvyšších duchovných síl, intelektuálnych schopností, rozlišovania pamäte a vôle, na telesnej úrovni najvyššie riadiace centrum centrálneho nervového systému. Pri otváraní čakry tretieho oka môžete vo svojej predstave vidieť rôzne farby alebo obrázky, alebo len cítite teplo na čele. Každý z nás je unikát a práve preto sa nám čakry môžu otvárať iným spôsobom. A teraz, ako taký had, sa presunieme do pozície kobry. Z pozície kobry sa opäť vrátime do pozície dieťaťa. Krásnou vlnkou sa opäť presunieme do pozície kobry, otvoríme našu krčnú čakru. A s výdychom sa vrátime do pozície dieťaťa. A ešte raz. Pozícia kobry.
a vrátime sa do pozície dieťaťa. Niekoľkokrát sa zhlboka nadýchneme a vydýchneme. A keď budete opäť pripravení, dáme sa na 4 a pomaličky riťku zdvihneme do strechy. Poprešlapujeme, ponaťahujeme naše nohy a ak vám to vaše telo umožní, oprieme sa o lakte. Riťku ťaháme dohora a celú našu chrbticu natiahneme stavec po stavci. Ak sa v tejto pozícii necítite dobre, kľudne ruky vystrite a natiahnite sa do psa tvárou dole. Alebo ešte chvíľku môžete vydržať na lakťoch. Vynikajúco. Položíme sa na 4. Pozícia dieťaťa. Ruky voľne položíme vedľa tela. Celé naše telo uvoľníme a relaxujeme. S nádychom sa opäť posadíme. Kolená pokrčíme a láhneme si na zem. Ľavú nohu preložíme cez pravú. Pravú nohu zdvihneme do vzduchu. A pomocou rúk ťaháme stehno k hrudníku. Ľavé koleno ťaháme dozadu. Celá naša chrbtica je pevne položená na podložke. Otvárame panvu a napravujeme bedrovú časť chrbtice. Veľký nádych a s výdychom nohu priťahujeme bližšie k hrudníku. Cíťte, ako sa otvárajú vaše čakry, ako pláva energia medzi nimi a ako sa s harmonizáciou našich čakier usporiadáva aj náš každodenný život. Ešte raz nohu pritiahneme najviac ako sa dá. A uvoľníme. Nohy vymeníme, pravú nohu prekrížime cez ľavú, koleno ťaháme dole, ľavú nohu zdvihneme do vzduchu a za pomoci rúk priťahujeme k hrudníku. Dávajte si pozor na členok. Ak v členku cítite nejaké napätie, podložte si vankúš alebo nohu kúsok posuňte, koleno stále tlačíme dole, kríže a kostrč sa snažíme čo najviac naťahovať. Vynikajúca pozícia na uvoľnenie tlaku a bolesti v krížoch. Ak mávate problémy s krížami, vyskakujú vám platničky, alebo mávate menštruačné problémy, je dobré si aspoň túto pozíciu zopakovať každý deň. Uvoľníme obe
Kolená pritiahneme k hrudníku, pokiukáme sa zo strany na stranu, pomasírujeme našu spodnú časť chrbtice. Toto je celkom príjemné, nie? Urobíme si jemnú masáž. A nohy uvoľníme. Kolená spojíme, chodidlá roztiahneme na šírku podložky a vytočíme ich do ľavej strany. Ruky natiahneme, hlavu otočíme za pravou rukou a troška ponaťahujeme. Môžeme ľavý členok prekrížiť cez pravé koleno. Ak vám to ide, keď nie, nechajte obidve nohy len tak na zemi. Uzemníme sa, necháme energiu voľne plávať našim telom. Hlboko dýchame, strany vymeníme a natiahneme sa do opačnej strany. Zavrite oči. V oblasti nášho pupku vnímame malý plamienok našej energie. S každým nádychom tento plamienok rozduchávame viac a viac a cítime, ako sa teplo z tohto pramienku rozlieva po celom našom tele. Uvoľníme, vrátime sa do východiskovej polohy a troška sa pohojdáme dopredu a dozadu. Ako by sme chceli urobiť kotrmelec, ale horná časť chrbta je stále položená na podložke. Nohy položíme za hlavu, kľudne môžete použiť stenu alebo si pomôcť rukami a podoprieť si riťku. Poriadne natiahneme našu krčnú chrbticu. Uvoľníme svaly na krku, všetko napätie v našich ramenách a objavte v sebe to stratené dieťa, ktoré toto milovalo robiť každý večer pred spaním. Nohy opäť položíme na podložku a našu panvu dvíhame dohora. Troška potancujeme, uvoľnite kríže, bedrovú chrbticu, kostrč, vytraste svaly. Toto je ten správny čas na prebudenie vašej kreativity. S nádychom riťku pretlačíme dohora. A s výdychom pomaličky položíme na zem. V pozícii zostaňte tak dlho, ako je vám to príjemné. Ak v pozíciách neviete zotrvať dlho, alebo ich neviete urobiť, je to v poriadku, ani ja som ich nevedela na začiatku. Ale môžem byť aspoň dobrým dôkazom, že nič nie je nemožné. Môžeme pridať ruky, s nádychom zdvíhame telo a aj ruky. Ruky máme uvoľnené, nechajte ich len tak plávať priestorom a s veľkým výdychom všetko uvoľníme a celé telo položíme na podložku. Ak zavriete oči, podarí sa vám lepšie skoncentrovať sa na pomalé dýchanie a uvoľnenie svalov aj mysle. Pomalé a koncentrované vykonávanie cviku
nám pomáha si uvedomovať každý stavec, sval a všetky výhody, ktoré nám jóga ponúka. A teraz ľavé koleno pritiahneme k hrudníku. Jóga je o postupnom zdokonalovaní, tak ak náhodou nebudete vedieť urobiť nasledujúci cvik, zostaňte v tejto pozícii. Pozrite si toto video znovu a znovu a čoskoro budete vidieť ten rozdiel. Pravou rukou sa chytíme za chodidlo a nohu natiahneme pozdĺž nášho tela. Ak si nohu nechytíte rukou, môžete použiť šál alebo nejaký opasok. Ak máte doma jogové vybavenie, tak jogové popruhy sú vynikajúce tiež. Ak vám to vaša panva dovolí, ľavú nohu vystrieme, ponaťahujeme ju troška, zadok máme stále pevne položený na zemi. Chrbticu krásne natiahnutú, pomôžeme si brušnými svalmi. Zatneme brušné svaly a náš chrbát sa prirodzene položí na zem. Nohu uvoľníme a vymeníme. Ľavú nohu pritiahneme k hrudníku, chytíme sa za chodidlo alebo použijeme popruhy a nohu natiahneme pozdĺž nášho tela. Chodidlo máme otvorené ku hviezdám, uvoľníme naše hamstringy. Bolesť krížov sú mnohokrát spôsobené práve preto, lebo naše hamstringy sú napäté a stiahnuté. A práve táto napätosť zabraňuje rotácii našej bedrovej časti chrbtice a mnohokrát spôsobuje neznesiteľnú bolesť. Chodidlá spojíme, chytíme ich rukami a kolená ťaháme dozadu. Môžeme nimi potrepať ako motýl krídlami. Nohy uvoľníme a chvíľku porelaxujeme. Zhlboka dýchame a naberáme energiu na pokračovanie našej hodiny. Zavrite oči, zamerajte pozornosť do centra svojej hlavy. Predstavte si, ako kráčate nádhernou krajinou a malinká klukatá cestička vás dovedie na miesto, ktoré vám dáva silu a dôveru. Vnímajte to miesto, ako vyzerá, či sú tam nejaké stromy, rastliny alebo zvieratá. Pozorne si miesto prehliadnite a nasajte tú pozitívnu energiu, ktoré toto miesto má. Nechajte sa viesť svojim telom k miestu, kde cítite zreteľné spojenie s vlastnou bytosťou. Nadviažte kontakt s vlastným vnútorným ja. Ak sa vám zdá byť zložité nadviazať spojenie so svojou bytosťou, najprv si toto spojenie predstavte vo svojich myšlienkách, skúste sa ho dotknúť, vnímajte ten dotyk, poobzerajte si svoje ja z každej jednej strany a keď budete pripravení, môžete mu podať ruku alebo ho milo pozdraviť. Len mu povedzte ahoj a vnímajte kontakt s ním. Troška sa rozhojdáme a posadíme sa. Nohy spojíme do pozície motýľa. Hlboko dýchame, nohami troška pokývkáme, kolená ťaháme dole. Chrbticu natiahneme. A rukami prekáčame dopredu.
Hlavu uvoľníme, necháme ju voľne visieť medzi našimi rukami. Veľký nádych a s výdychom sa posúvame bližšie k nohám. Opäť sa posadíme, nohy vystrieme, veľký nádych, kolená pokrčíme a s výdychom striedavo vystierame jedno a druhé. Nohy trocha ponaťahujeme. Ak potrebujete, pod kolená si podložte nejaký vankúš alebo prikryvku, tak, aby ste panvu mali pevne položenú na zemi. Pozícia Dandasana. Pozícia, ktorá na prvý pohľad vyzerá úplne jednoducho, no keď si ju vyskúšate, zistíte, že nie je až taká ľahká. Medzi našimi nohami a hrudníkom vytvoríme 90 stupňový uhol a chrbát naťahujeme, ako keby sme zjedli pravítko. Ak ste si není celkom istí, či sedíte rovno, kľudne môžete použiť stenu. Posaďte sa čo najbližšie k stene a celý chrbát o ňu oprite. Päty ťaháme dopredu, aktivujeme naše svaly na stehnách a nohy tlačíme čo najviac dole. Naťahujeme vzdialenosť medzi pätami a sedacími kostiami a chrbát ťaháme dohora. Palce na nohách ťaháme k sebe, kolená ťaháme k sebe, nohy sa snažíme dostať čo najbližšie k sebe a zadok položiť najpevnejšie na zem. Nohy roztiahneme, posadíme sa do rozštepu. Nohy natiahneme, naše sedacie kosti sú stále pevne položené na zemi. Cíťte, ako pevne sedíte na zadku. Celá plocha našich nôh sa dotýka našej podložky. S veľkým nádychom naťahujeme našu chrbticu. Dávajte si pozor, aby ste nepadali dozadu alebo nesedeli na kostrči. Ak potrebujete, podložte si vankúš alebo prikryvku pod zadok. Kolena pokrčte, ak potrebujete. Podstatné je, aby ste cítili stabilitu vo svojej panve. Ak je táto pozícia veľmi zložitá pre vás, kľudne pokrčte jedno koleno a iba jednu nohu vystrite a potom počase vymeňte. Veľký nádych a s výdychom sa pomaličky otočíme k ľavej nohe. Panva a spodná časť chrbtice stále pevne stojí na zemi a smeruje dopredu. Otáčame iba trup a celú hornú časť našej chrbtice. Vynikajúca pozícia na uvoľnenie bolesti v spodnej časti chrbta. Veľký nádych a výdych. A s výdychom, ak to dokážete, sa pomaličky predkloníme k nohe. Hrudník ťaháme čo najbližšie ku kolenu. Stále pevne sedíme na sedacích kostiach. S nádychom sa opäť posadíme a strany vymeníme. Nezabúdajte na to, že ak vám táto pozícia nejde, pokrčte nohu a skúste to tak.
Hlboký nádych a s výdychom sa opäť predkloníme. Hrudník ťaháme čo najbližšie ku kolenu. Ak sa nedokážete predkloniť, je to v poriadku. Zostaňte len v sede a vytočte hrudník čo najviac k svojej nohe. Priťahujte sa hrudníkom, nikdy nie hlavou. Otáčajte sa tak, ako by sa váš hrudník pozeral na špičku. Presunieme sa do východiskovej polohy, nohy necháme pevne natiahnuté a naše telo natiahneme dopredu. Natiahnite sa len toľko, ako vám to vaše svaly dovolia. Podporujeme našu flexibilitu a zbavujeme sa bolesti. S nádychom sa opäť posadíme, nohy spojíme, natiahneme a budeme sa otáčať. Ľavú ruku položíme na koleno a od popku nahor náš trup otočíme. Panva stále smeruje dopredu, nohy ťaháme dopredu a dýchame. Dýchame do miest, kde cítime bolesť. Vynikajúca pozícia pre tých, ktorí majú bolesti chrbta z dlhého sedenia, či už za volantom alebo za počítačom. Strany vymeníme a otestujeme rotáciu do druhej strany. Táto pozícia nás učí, ako správne sedieť, ako správne držať telo. Yoga nás učí, ako používať inteligenciu nášho tela, ako sa o naše telo správne starať, tak, aby nás nič nebolelo. Túto pozíciu môžete robiť kedykoľvek počas vášho bežného dňa, či už v práci, surfovania na internete alebo pozerania televízie. Skúste sa aspoň na 5 minút denne posadiť do tejto pozície. Ak sa naučíte sedieť v spriamene, pri chôdzi sami zistíte, že sa zrazu na svet pozeráte s nadhľadom. A uvoľníme. Ľahneme si na zem, kolená pokrčíme, celú chrbticu natiahneme, položíme ju na zem a chvíľku relaxujeme. Ľavú nohu vystrieme, pravú pokrčíme a preložíme ju cez ľavú. Ruku natiahneme a nechajte sa unášať príjemným pocitom naťahovania. Ramená a našu hornú časť chrbtice sa snažíme mať celú položenú na zemi. Cítime, ako sa s nádychom naša panva priťahuje k hrudníku a s výdychom ju odťahujeme. Nezabúdame dýchať a cíťte, ako sa naše svaly, kosti a stavce s každým nádychom o malinké kúsočky menia. Ak máte dostatok flexibility, chytíme sa za chodidlo a nohu vystrieme. Naťahujeme náš bedrový kĺb. Snažte sa nohu v kĺbe
čo najviac odtiahnuť od panvy. Uvoľníme, nohu položíme a strany vymeníme. Pravú nohu natiahneme, ľavú pokrčíme. Ľavú preložíme cez pravú a otočíme. Ruky natiahneme a hlavu otočíme do ľavej strany. A opäť si dávajte pozor na bedrový kĺb, neťahajte ho hore, ale odťahujte ho čo najviac od brucha. Hlboký nádych, uvoľnite svoje telo, relaxujte a vnímajte, čo vám vaše telo hovorí. Chytíme sa za chodidlo a nohu natiahneme. Ak sa za nohu nechytíte, kľudne použite povraz či opasok. Ak sa vám to nedarí ani tak, kľudne nechajte nohu pokrčenú. Keď som začínala s jogou bola som ako také poleno. Som sa nevedela ohnúť ani doprava, ani doľava. Predklony radšej ani spomínať nebudem, ale každodenným trénovaním, dlhoročnými skúsenosťami sa to viditeľne zlepšilo. Tak sa toho vôbec neobávajte. Joga nie je o tom byť najlepší, najúžasnejší, všetko ovládať dokonale. Je o tom slastnom pocite, ktorý po joge máte sami zo seba. Nezáleží na tom, či váš sused, kamarát či kamarátka ovláda pozície lepšie, lebo to vám ten úžasný pocit, keď vidíte sami na sebe, ako sa zlepšujete, neprinesie. Nohu uvoľníme, vrátime do základnej pozície, obe kolená pritiahneme k hrudi. Uvoľníme, rukami podložíme našu sakrálnu čakru, pokývkáme kolenami doprava a doľava, prebudíme túto našu čakru a našimi rukami vnímajte, čo táto čakra vyžaruje. Táto čakra je často považovaná za sídlo šakty, ženského aspektu Boha, vo forme tvoriacej, rodiacej sily. Je to naša druhá čakra, ktorá je centrom pôvodných, nefiltrovaných emócií, sexuálnej energie a tvorivých síl. Jej elementom je voda a z vody pozostáva všetko živé. Voda oplodňuje a necháva vznikať stále nový život. Prostredníctvom tejto čakry zažívame sami seba ako časť neutíchajúceho tvorivého procesu, ktorý sa z nás a skrze nás prejavuje vo forme pocitov a tvorivého jednania. Sakrálna čakra rozhodujúcim spôsobom ovplyvňuje naše medziľudské vzťahy, obzvlášť k druhému pohlaviu. Do jej pôsobnosti patria rozmanité erotické hry, rovnako tak aj vzdávanie sa ohraničeného ega a vzdávania sa jednoty v sexuálnom spojení. Príčinou zle fungujúcej druhej čakry sú negatívne pocity v období dospievania, ktoré vznikajú v dôsledku nedostatku nehy, pozornosti a telesnej blízkosti v rannom detstve. Môže dochádzať k odmietaniu a popieraniu vlastnej sexuality, čím dochádza k strate prirodzeného prejavu. Narušením činnosti druhej čakry sme neistí a plní napätia, hlavne vo vzťahu k opačnému pohlaviu.
Naše chovanie môže byť veľmi hrubé, hlavne keď sa snažíme uprednostňovať iba naše vlastné sexuálne potreby. Neplodnosť býva taktiež mnohokrát spájaná s nefunkčnosťou druhej čakry. A teraz nohy natiahneme a presunieme sa do záverečnej pozície. Šavásana. Vynikajúca relaxačná pozícia, v ktorej si môžete užiť ten slastný pocit po dobre vykonanej práci. Teraz je opäť ten správny čas nadviazať kontakt so svojím vnútorným ja. Opäť ho pozdravte. Ahoj, moje vnútorné ja. Až ucítite zreteľný kontakt so svojou bytosťou, potom si svoju auru predstavte ako biele plátno. Na tomto plátne uvidíte obraz svojej bytosti. Dôkladne si zapamätajte, ako tento obraz vyzerá. Nechajte tento obraz vzniknúť vašimi myšlienkami, ale nehodnoťte ho. Ak máte nejakú otázku pre túto bytosť, alebo vám táto bytosť chce niečo ukázať, dovolte jej to, alebo sa opýtajte. Prijímajte, čo vám ponúka. Potom sa jej poďakujte za kontakt a informácie. Následne, pomocou svojej predstavivosti, preneste tento obraz z plátna do vášho slnka alebo plamienka. A odtiaľ nechajte energiu vašej bytosti prúdiť do svojho jemného energetického poľa a tela. Dýchajte kľudne a zhlboka. A keď budete pripravení, pomaly sa uvoľnite z koncentrácie. Zostaňte ležať, koľko potrebujete. Sústreďte sa len na svoj dých a myšlienky nechajte voľne plynúť. Ja sa s vami lúčim a z Rejša Jógy vám posielam veľkú pusu. Dúfam, že sa vám naša jemno-spirituálna hodina páčila a vidíme sa opäť na budúce. Taktiež nezabúdajte sledovať novinky na www.rejshayoga.net alebo sa prihláste na odber na YouTube alebo nás lajkujte na Facebooku Online yoga Rejša Yoga. Majte sa krásne a teším sa na vás opäť na budúce. Namaste.